Taky mu na zubky koukneme do pidi, Ervinovi do ucha. Ondreja. Ervinovi do nosa. Počkaj, bo neviem, ono to... Koľko mi je takto v oči, že nevidím. Daj si ju dole, daj si ju nižšie. Nie na strom. Dáva touch and go? Touch and go. To sa na lietadlách robí. Ideš pristávať a len ho dotkneš kolesami a dvihneš ho naspäť hore. Až touch and go. Myslíš, že ma je vidno? Asi ne. Počkej, nie, je tam hlboká tráva. Zober si. Je zletne. Budem jak chuj vyzerať do piči, lebo žmurím na jedno oko. Ale neviem, čo zrobím. Vidíš na tamtom?